Biskup Peter Pavol Godič zachránil pred koncentrákom stovky Židov. Sám pritom skončil v komunistickom väzení. Najdôležitejšie momenty života novodobého mučeníka zobrazuje dokumentárny film Godič láska nadovšetko. Kňazský deň Prešovskej archieparchie sa zameral na otázky z oblasti cirkevného práva. O odborný výklad témy sa postaral emeritný exarcha pre katolíkov byzantského obradu v Grécku, profesor Dimitrios Salachas. Mohla som mať okolo 10-11 rokov a išla som so svojou starou mamou v Prešove po ulici a oproti išiel jeden štíhlý, šedovlasý, krehký človek a veľmi milo starej mame pozdravil. Sama stará mama odzdravila, ja som sa spýtala ako zvedavé dieťa, že kto to bol a ona mi na to povedala, to bol pán biskup Gojdič, to je ten svätý muž. Blažen muž, aliluja. Blažen muž, i žene ide na sovidne česty. 4. novembra uplynulo 15 rokov, odkedy bol prešovský biskup a mučeník Pavel Peter Gojdič za vieru a vernosť svojej cirkvi povýšený na oltár. Stalo sa tak jeho vyhlásením za blahoslaveného pápežom Jánom Pavlom II. Na Svetopeterskom námestí vo Vatikáne. V predvečer výročia blahorečenia Pavla Petra Gojdiča sa v Prešove uskutočnila premiéra dokumentárneho filmu Gojdič láska nadovšetko. Z toho dlhu, ktorý máme voči blahoslavenému, tak trošku sme znova ako si tak odkrojili. Pretože zaslúži si taká osobnosť, aby bola tak prezentovaná a aby čím viac ľudí sa o ňom teda dozvedeli. Podsta osobnosti novodobého slovenského svetca sa symbolicky uskutočnila v spoločenskej sále Čierneho orla. Práve na tomto mieste bola 28. apríla 1950 grécko-katolícka cirkev v bývalom Československu likvidovaná komunistickým režimom. Film bol natočený na základe námetu grécko-katolíckeho arcibiskupského úradu v Prešove. Má viac ako 60 minút a zachytáva tie najdôležitejšie medzníky i životné postoje v živote biskupa Gojdiča. No, tento deň beriem akože deň, dá sa povedať, priam symbolický, pretože to, čo sa dnes odohralo, tá premiéra tohoto filmu o biskupovi Gojdičovi je v tej istej miestnosti alebo v tom istom priestore, kde sa vlastne cirkev ako taká pred vyše 50 rokmi likvidovala. Takže toto je isté zadostičinenie, že vlastne tá istá osoba, ktorá vtedy akože sa dostala na základe práve toho, že s tým nesúhlasila do väzenia, že tá istá osoba dnes tu má akože film premietnutý. Historické fakty, archívne dokumenty, jediný známy filmový záber biskupa Gojdiča či autentická nahrávka jeho hlasu umocňujú výpovednú hodnotu filmárskeho počinu. Téma je tak strašne vážna a pre tvorcov všetkých zavezujúca, lebo nechcete sklamať v žiadnej zložke. A že s takým prístupom sme k tomu pristupovali. Aj k triedeniu archívov, aj k hľadaniu ľudí, aj k narábaniu každej vety a každého slova. Lebo sme si povedali, že možno sme zachytili poslednú generáciu žijúcich ľudí, ktorí ho poznali. Že sme zachytili poslednú generáciu, ktorá si to ešte sprostredkovanie cez tých ľudí, ktorí pri ňom stáli, pamätajú. Strýko môj totiž to bol grécko-katolícky kňaz. A každoročne o prázdninách chodil teda do tejto dediny pán biskup Gojdič. A pán biskup teda veľmi rád sa stretával teda s obyčajnými ľuďmi. Gojdič bol, tak by som povedal, lebo prirodno bolo určité tabu. Viete, to nebol tak povedané, viete,
v úvodzovkách obyčajný kňaz, ale bol to akýsi teda model alebo teda návod, jak by asi to malo teda vyzerať. Slovenský biskup Pavol Peter Gojdič zachránil pred koncentrákom stovky Židov. Sám pritom skončil v komunistickom väzení, kde aj zomrel. V roku 2008 mu bol práve za to udelený titul Spravodlivý medzi národmi. Za záchranu života mnohých židovských spoluobčanov a za jeho otvorené protesty proti deportáciám. Producentom filmu sa po viac ako 70 rokoch podarilo zachytiť výpovede tých, ktorí mu vďačia za život. Našla som v dokumentoch, ktoré ostali po mojich rodičoch, krstné listy, ktoré boli vystavené na meno mojich rodičov a moje meno v júli 1942, kedy nám hrozili deportácie do koncentračných táborov. A tie krstné listy vystavil vlastne jeden kňaz na dedine, ale bola tam poznámka registrované na biskupskom úrade grekokatolickom v Prešove. To znamená, že určite tie krstné listy boli falošné, lebo nikdy sme neboli krstení v tej dedine. A zrejme rodičia, alebo starí rodičia, ktorí sa s pánom biskupom dobre poznali, ho požiadali o pomoc a on dal tie krstné listy vystaviť. Myslím si, že malo to veľký význam pre našu rodinu. My sme sa pravdepodobne vďaka tým krstným listom dostali do pracovného tábora vo Vyhniak na Slovensku. To bol taký pracovný tábor, kde boli prekrstení Židia a takí tí protekčnejší nejakí. Takže si myslím, že vlastne vďačím mu za život svoj aj svojich rodičov. Biskup Gojdič sa ani po vojne nedočkal uznania. V čase násilnej likvidácie grécko-katolíckej cirkvi v bývalom Československu bol vo vykonštruovanom politickom procese odsúdený za vlastizradu na doživotie. Leopoldovská väznica bola miestom, kde prežil posledné obdobie svojho života. Čo bolo teda veľmi pekné a také, že bol zrelá osobnosť, keď v závere života sa opýtali, že Pavlíčku, povedz, to ti ublížil, aby sme spočítali tým lajdakom, mne nikto neublížil. Ja to všetko prijímam ako Božiu vôľu, ja sa za nich modlím, ja im odpúšťam a tak ďalej. Čiže to bolo ozaj taká vyrovnaná osobnosť, aj keď bol už, dá sa povedať, že zlomený tým nátlakom a tou persekúciou a tým všetkým, ale to podstatné si zachoval v svojom srdci, svojej duši a jednoducho nevedel zadržať nejaký hnev alebo nejakú zlosť, ale naopak mal láskavé, milosrdné, odpúšťajúce srdce. Pred 15 rokmi vyhlásil pápež Ján Pavol II. Prešovského biskupa Pavla Petra Gojdiča za blahoslaveného mučeníka. Prvý novodobý slovenský svetec je dnes pre veriacich príkladom odvahy a statočnosti. Dokázal viacej ako mnohí, ktorí mali akože moc v rukách, on teda nemal. On teda mal len svoje presvedčenie a za týmto si stál. A z tohoto hľadiska pokladám za, dá sa povedať, príklad aj pre dnešnú dobu, pretože aj dnes je treba si stáť za svojím a ak viem, že je to správne, tak na to mám trvať. A on na tom trval. Takéto názory, ako on mal vtedy, čo sa týka stáť si za pravdou, že sú potrebné každú chvíľu aj dnes. Jeho všetky ľudské vlastnosti, ktoré asi dostal z domu od rodičov a výchovou, boli vzorom asi pre všetkých mladých rodičov, ako je treba vychovávať svoje deti. A samozrejme k tomu tá obrovská láska a jeho snaha maximálne každému vlastne byť nápomocný. A nie len v tej duchovnej sfére, ale aj ako človek. A zrejme takto pristupoval aj k všetkým vážnym situáciám v živote, ktoré ho stretli, pretože tá jeho veľkorysosť a tá jeho vlastnosť pre spravodlivosť a pre pomoc druhým aj v takých krízových situáciách, ako bola tá pomoc židovským občanom. Bez toho, aby si uvedomoval strach, možno si uvedomoval, ale nedával to najavo. A išiel si za svojím, lebo vedel, že to je spravodlivosť a to je pravda. Je úžasným vzorom pre ďalšie generácie a pre celý svet.
Jeho relikvie sú dnes uložené v kaplnke Prešovskej katedrály, kam za ním prichádzajú veriaci a modlia sa. Chorí veria v uzdravenie. Zázrak je totiž podmienkou procesu jeho svetorečenia. Povzbudenie i načerpanie duchovných síl v kňazskej službe i dôležité otázky z oblasti cirkevného práva boli obsahom ďalšieho kňazského dňa Prešovskej archieparchie. Miestom stretnutia kňazov so svojím arcibiskupom a metropolitou bolo už tradične Mariánske pútnické miesto v Ľutine. Takéto stretnutie duchovných predstavených na úrovni archieparchie sa koná dva razy ročne. V modlitbe a liturgickom slávení sa stretávajú kňazi, aby si vymenili aktuálne otázky zo života svojej miestnej cirkvi a venovali sa súčasným trendom v ich duchovnej pastorácii. Hlavným slúžiacím archierejskej svätej liturgie v Ľutinskej bazilike bol prešovský arcibiskup a metropolita vladyka Ján Babiak. Hosťom kňazského dňa bol tentokrát emeritný exarcha pre katolíkov byzantského obradu v Grécku, monsignor Dimitrios Salachas. Som veľmi vďačný a veľmi rád, že prijal naše pozvanie. Jeho pôsobenie u nás tento týždeň, to nie je dovolenka, to nie je nejaký výlet, ale chce pomôcť našej miestnej cirkvi, dá sa povedať mladej metropolii, v tom, aby sme si zadefinovali to právo našej miestnej cirkvi, aby on nám v tomto pomohol. Je veľmi dôležité, aby sme sa riadili kodexom kánonov východných cirkví, ale samozrejme je tam ešte iná možnosť, že každá miestna cirkev má mať aj svoje partikulárne právo, nejaké svoje zvláštnosti, tradície a tak ďalej. Takže v tomto smere nám veľmi účinne pomôže práve profesor Salachas, emeritný biskup z Aten. Prináša pre našu cirkev taký komplexnejší pohľad na cirkevné právo, na východné, a zaiste aj tie prednášky, ktoré už boli a ktoré sa uskutočnia, budú pre našich kňazov veľkým obohatením. Vnáša nové svetlo pre mnohé problémy, ktoré vznikajú zvlášť teraz v tomto modernom období. Z hľadiska cirkvi sa jedná o dôležitú súčasť jej života. O to skôr, že na našom území po celé stáročia medzi sebou žijú veriaci v dvoch cirkvách sui juris, v latinskej a grécko-katolíckej. A preto aj oblasť cirkevného práva obsahuje viacero záležitostí, ktoré sú predmetom diskusie nielen medzi laikmi, ale aj kňazmi oboch obradov. Come la chiesa è un organismo divino e umano. Keďže cirkev je božsko-ľudský organizmus, potrebuje sa riadiť istým poriadkom. Preto kanonické právo pomáha biskupom, kňazom i Božiemu ľudu realizovať v konkrétnom živote to, v čo veríme a čo slávime, čiže život v jeho každodennosti. La vita quindi incarnata nel quotidiano. Profesor Salachas je uznávaným odborníkom v oblasti východného cirkevného práva. Dlhé roky prednášal na Pápežskom východnom inštitúte v Ríme a na iných pápežských rímskych univerzitách. Je tiež aktívnym členom Medzinárodnej ekumenickej komisie medzi katolíckou a pravoslávnou cirkvou. Prečo prichádza tu na Slovensko? Práve z dôvodu, aby nám pomohol v týchto právnych otázkach ako cirkvi, metropolitnej cirkvi sui juris, aby náš život, naozaj spravovanie celej všetkých našich grécko-katolíkov tu na Slovensku bol lepší. Aby sme aj my pracovali v súlade s tým, čo žiada od nás Svätá stolica podľa práva východného práva pre katolícke východné cirkvi.